Potrebujeme ešte vecne diskutovať. My potrebujeme na dve opatrenia, na dopravné a na príspevok žiaka do materskej školy. Tento rok 430 000 eur a na budúci rok a ďalšie roky zhruba 2 milióny eur. Teda toto potrebujeme dorokovať. Vecne tu nie je problém, skôr naozaj upresniť veci a verme, že na budúci týždeň to pôjde na vládu. Taký je cieľ, aby žiaci zo sociálne znevýhodneného prostredia, ktorí sú v hmotnej núdzi, dostávali v podstate príspevok všetci od 3 rokov veku. To značí, je to opatrenie, ktoré bude samozrejme dobre vnímané a verím, že prijaté aj vo vzťahu k rómskym komunitám. To je tá suma, o ktorej hovorím, zhruba 2 milióny eur. Je to samozrejme ešte otázka tých presných nápočtov, koľko detí, keďže škôlku nemáme povinnú, koľko detí reálne potom nastúpi do škôlky.